Se rád odvezu, to je kousek. Hej, to si Tak môžem? no. Jo, super, ďakujem. Poďte. Takže tento taxík není váš, hej? Vy nie ste taxikár. Ne. Já jsem ze servisu. Aha, já jsem myslela, že normálně, že taxík Já máte. jsem to jel projet, bylo na servisu a teď jsem to tady zašíval. Jaj, to je taká menšia pauzička, hej? No, cigárko a tak. A čo ináč, aký máte deň? Pracovný? No, zašíval jsem se, no. No, takže taký viac menej ulevačský, hej? No. A co vy, jak se máte? Ok, super, no. Len ma sere tá korona. Som akurát bola cvičiť. A no znamelo, no, lebo tie všetky fitka, úplne všetko je zavreté, takže asi tak, no. Ještě dlouho bude všechno zavřený. Tak to verím, že asi hej, no. Každý deň sa to podľa nich akože zhoršuje, takže nemyslím si, že to tak skoro všetko pootvárajú. Já jsem dala i roušku, jo. No tak dúfam, že môžem v taxíku, no tak vy ju No, nemáte. tak tady je ta zeď. No tak vy ju nemáte tak isto, tak som Já na to nejsem. To je vymyšlený všechno. Takže doslova na to serete, no. Ale nie, tak proste verím, že proste to nie je úplne taká pravda, hej, tak jeden taký hader na hube má, si myslím, pred smrteľnou chorobou asi neochráni. Ne, to je vymyšlený. Ináč vás chcem opýtať, nebude vám prekážať, keď sa prezlečiem, lebo proste môj kamoš tam nemal sprchu, teda nechcela som sa u neho tam sprchovať. A kde? Kde jste byla? Cvičiť som bola u neho, Je to všechno zavřený. ale kamoš má domáce fitko. Jo. Tak iba Vy tak... se chcete převlíknout tady, jo? No jo, lebo som spotená a proste sa necítim dobre, som v prepotenom oblečení, či vám to nebude prekážať? No asi ne. Tak jo. Sa otočím. Dneska toho máte ešte veľa? No ještě mám projet 2 auta, no. No, to je v pohode.